Pokladnica Račianskej radnice je chudobnejšia o takmer 340 000 eur. Mestská časť totiž prehrala niekoľkoročný súdny spor, ktorý súčasné vedenie zdedilo po predchodcoch. Rozvojové plány na tento rok však ohrozené nie sú. Poďme od začiatku. Podnikateľ Oto Meheš získal v rokoch 2002 a 2003 pozemky, na ktorých sú postavené budovy patriace mestskej časti. Meheš začal po nadobudnutí pozemkov rokovať so zástupcami samosprávy o nových nájomných zmluvách, o ich prípadnom odkúpení a tiež vyzval mestskú časť na riešenie vecí, avšak bezúspešne. V dôsledku toho mestská časť užívala a stále užíva pozemky vo vlastníctve pána Meheša bez právneho titulu a bez poskytovania náhrady. Pán Meheš sa snažil problém vyriešiť mimosúdnou cestou, ale keďže na strane mestskej časti sa v tom čase nenašla vôľa, podal proti nej žalobu. Okresný súd Bratislava 3 vyniesol v októbri 2010 rozsudok v prospech pána Meheša. Mestská časť sa odvolala, ale Krajský súd v Bratislave potvrdil pôvodné rozhodnutie. A kto je teda za celú situáciu zodpovedný? Je to spor, ktorý nás zase dobieha z minulosti. Vlastník mal snahu nejakým spôsobom uzavrieť s mestskou časťou nejaký nájomný vzťah, ale bohužiaľ vtedajšie vedenie s ním v tejto veci nie príliš komunikovalo. Tie budovy neboli využívané od roku 2004, takže to je proste nejaký dubiózny majetok, ktorý mestská časť nejakým spôsobom nevyužívala od toho obdobia. Takže skutočne ja som dosť prekvapený, prečo sa tak tvrdošíne na tom proste stálo. Keby sa teda vtedajšie vedenie dohodlo s majiteľom na nájme alebo teda na vyprataní pozemku, tak minimálne tá suma by bola nižšia, radovo teda okolo 115 000 eur. Niečo podobné sa stalo aj tesne potom, ako sme nastúpili do funkcie my. To je prípad zdravotného strediska Tbiliska, kde teda ja som nastúpil do funkcie v decembri a v januári prišiel list z polikliniky Tehelná s podobným prípadom, kde teda požadovali od mestskej časti nájomné za predchádzajúce roky vo výške 200 000 eur. My sme vstúpili do konania s poliklinikou a urobili sme dohodu, že minulosť riešiť nebudeme a riešime iba budúcnosť. To znamená, pre mestskú časť sme určite ušetrili financie. Mestská časť tak bola nútená uhradiť pánovi Mehešovi sumu 337 243 eur a 13 centov. Z celkovej sumy bola istina vo výške 261 428 eur a 23 centov. Úroky z omeškania 41 241 eur a 45 centov, trovy konania 5761 eur a 81 centov a súdne poplatky vo výške 28 811 eur a 64 centov. Túto sumu zaplatila mestská časť zo svojho rezervného fondu. V ňom sa vďaka vlaňajšiemu šetreniu nachádzalo 363 160 eur. Suma je už uhradená a ja teda verím, že sa to nejako neprejaví na živote Račanov, pretože sú to peniaze, ktoré sme ušetrili z výsledku hospodárenia minulého roku. V novembri 2007 sa prieskumom trhu vybrala firma, ktorá mala stavbu odstrániť za 2,2 milióna korún bez DPH. Na pokyn starostu Zvonára však mestská časť napokon zmluvu nepodpísala vzhľadom k prebiehajúcemu súdnemu sporu s vlastníkom pozemkov pod stavbou. Je možné sa domnievať, že ten v dôsledku toho podal v januári 2008 ďalšiu žalobu na mestskú časť. Samozrejme, týmto prehratým súdnym sporom ešte nie je koniec. Nakoľko teda mestská časť je vlastníkom tých stavieb na pozemku, tak my budeme musieť vstúpiť do nejakého rokovania s vlastníkom, prípadne zariadiť odstránenie týchto stavieb. Takže určite to mestskú časť ešte nejaké financie stáť bude. Raču stále dobieha minulosť. Tento prehratý súdny spor nemusí byť posledný, ktorý odčerpá z mestskej kasy výraznú sumu financií. Ešte sú tam dva prípady. Jeden ďalší prípad je s rovnakou spoločnosťou za iné obdobie. A taký veľký spor je tá aféra bývalého starostu pána Bielika, kde teda je žalovaná mestská časť za to, že zdržiavala vydanie stavebného povolenia a teda investor si tam nárokuje ušlý zisk vo výške okolo 2 miliónov eur. Mestská časť tejto veci zvažuje podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Zvažujeme to a po nejakej právnej analýze sa rozhodneme, či ho podáme, nakoľko takéto trestnoprávne veci väčšinou dopadajú tak, ako dopadajú. Myslím si, že je to skôr o tej politickej zodpovednosti a o tej etike. Poslanec miestneho zastupiteľstva Miloslav Jošt sa pozastavuje nad prácou advokátskej kancelárie, ktorá Raču zastupovala.
Čo je z nášho pohľadu na tomto spore zvláštne, je v prvom rade to, že právna kancelária, ktorá Raču zastupovala, samotný súd vyjadruje udivenie nad tým, že odporca alebo teda zastupujúca právna kancelária nevyvíjala nejaké dostatočné snahy, čo sa týka rozporovania predovšetkým výšky nájmu, ktoré si pán Oto Meheš nárokoval. Podľa našich informácií uvedená právna kancelária bola za čias starostu Zvonára platená paušálne, preto sme vyjadrili pochybnosti, či bola naozaj motivovaná zastupovať Raču podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Požiadali sme aj o stanovisko advokátsku kanceláriu Danko, ktorá mestskú časť zastupovala. Je potrebné zdôrazniť, že pán Meheš ako žalobca mal v súdnom konaní v prvom rade povinnosť uniesť dôkazné bremeno, to znamená preukázať oprávnenosť svojho nároku uplatneného v súdnom konaní. V tomto konkrétnom prípade sa mestská časť v postavení žalovaného aktívne bránila proti žalobe. Boli využité dostupné procesné prostriedky na obranu mestskej časti, ktorá bola v tomto spore v postavení žalovanej. Okrem iného sme namietali napríklad to, že pán Meheš nepredložil dostatočné dôkazy na preukázanie svojho nároku a jeho výšky, teda že neuniesol dôkazné bremeno. Okresný súd prvého stupňa túto otázku vyhodnotil inak a považoval dôkazy predložené žalobcom za dostatočné a žalobe čiastočne vyhovel. Aj krajský súd mal na jednotlivé dôvody odvolania iný právny názor a prvostupňový rozsudok v zásade potvrdil. Čiastočne bolo odvolanie úspešné v určitej časti úrokov z omeškania a trov konania. Financie z rezervného fondu boli určené na tohtoročné investície, tie by však nemali byť ohrozené. Našťastie máme tieto investičné veci rozvariantované do viacerých variant a verím, že teda ich realizácia nie je týmto prehratým súdnym sporom ohrozená. Priestor na vyjadrenie sme chceli poskytnúť aj bývalým starostom Rače Pavlovi Bielikovi a Janovi Zvonárovi. Pavol Bielik uviedol, že sa vyjadri až po preštudovaní kompletnej dokumentácie, ktorú mu v najbližších dňoch miestny úrad poskytne. S Janom Zvonárom sa nám skontaktovať nepodarilo.